Lovely day. Ideme si dneska opraviť Ameriku. No, na Amerike máme taký menší problém, že spätný ventil, ktorý má nám držať olej v olejovom filtri, nám nefunguje, prepúšťa olej, takže sa stáva takáto vec, že po naštartovaní, studený štart horu, už aj pri horúcom to robieva, sa stane to, že táto olejnička zostane dlhšie rozsvietená ako sekundu. Kúkajte na to. Teraz máme studený štart. Vidíte? 2 sekundy to bolo, tak nejak. Takže tento problém chceme vyriešiť, lebo to není ideálne pre motor. Tak som sa rozhodol, že budeme meniť ten ventil, čo znamená oil filter housing dole. Tak vidíme sa. Ideme meniť ventil, ktorý má nadržať v olejovom filtri olej. Keďže nám ho tam nedrží, tak neskoro sa dostane hore olej, nemá tlak, čo znamená, ide na chvíľku na sucho motor. A popri tom, ak ho budeme meniť, tak vymeníme aj tento plast. Lebo vidíte, je prasknutý a on drží aj vlastne nádobku s chladiacou. Takže zatiaľ ju drží takto, čo je dosť nebezpečné. Keby sa strepala do vrtule, by nemala padnúť, ale není to ideálne. A zároveň budeme meniť aj túto vysokotlakú vanosovú hadičku, čo ide sem dole do vanosu, lebo tuto tečie pozadí. Ale to uvidíte lepšie, keď trochu porozoberám auto. Vrtulu sme už našťastie mali na tomto aute dole. Takže to už nepôjde tak ťažko. Zo začiatku išla hrozne. Niekoľko rokov tam bola. Vrtulu má opačný závit, tlačíme ju teda doprava, klasika. A pekne sa nám točí, čo je super, úplná paráda. Ja som si našiel taký trik, že vlastne ja si s vrtulkou ešte trošku potočím. A teraz už keď ju mám takto prichystanú, tak sem vlastne, či to bude vidno, si dám takto 14 kľúč tu mám. Napasuj to tam, lebo ja to potom ukážem. No, teraz som si ju tam položil, ona sa zachytila, môžem to ukázať. Ona sa zachytila o jeden šroub, čo drží puly na pumpu. A teraz sa zachytí hore o vanos. No, a už máme povolenú vrtulu. Keďže vravím, že už sme ju mali dole, tak to nešlo. Teraz si vrtulu vytiahneme. To už stačí len takto. Takže skip. Že si vlastne dáme dole nádobku s chladiacou. A teraz vlastne by som mal vedieť pekne odpojiť. Takto. A položíme si ho teda, resneme ho na bok. A teraz vytiahneme túto gumičku. Tu môžeme položiť sem. A mali by sme odpojiť tento senzor, ktorý nám slúži na pripínanie chodu ventilátora. A máme tu ešte dve takéto piny. Aspoň ja si myslím, že je tu už len jeden, aj tie som objednal. To kde si odpojil ten konek? Jaj? Tuto. Ja si len takto odpojíme. Je tam aj druhý, není? Chýba. Nie. Tak. Teraz by nám si chytíme aj vrtuľku. A pekne by sme ho mali vyťahnuť. Vrtuľku si môžeme zatiaľ dať dole. A dole máme ešte zapojené hadice, to som zabudol. Ale tie sú len tak, to takto len rukou odpojíte. Tie sú zapojené, to sú len chytené. Tak, chytené, no. Preci tú novú vyskospojku. Tak. Takže preto to mením aj celý tento holder, lebo aj tu dole je prasknutý, hore je prasknutý a drží to tú chladiacu nádobku, takže nie je najlepšie ho mať rozjebaný. Toto vybereme potom, to prehodíme na novú. To si dáme na bok. Tečie ti. Dobre, tečie. Som vedel, že tu cítim onú srčan šrobu, alebo čo. Dobre. Zaslapené, jak sa patrí. A pokračujeme teda ďalej. Tento kľúčik si môžeme odstrániť. Teraz bude... Airbox nedáš preč? Airbox bude dobre dať preč. preč. Ľahšie robiť. Odpojíme si mavko. A airbox nemám nikde chytený, takže by mali ísť v pohode dole. Tu si odpojíme mavko, tam je taká zástrčka. A môžeme ho rovno aj tuto odtiaľ to odpojiť. A teraz vlastne to chytíme. Môžeme si najprv vyťahnuť teda. Vyťahneme si najprv mavko. A teraz chceme odpojiť ešte airbox tuto od hadice. Tak. A zavadza nám aj táto guma. Odpojíme si ASCčko. Odpojíme si túto spodnú hadičku. Táto mala lík, tu som zatiaľ zapaskoval, budeme meniť budúci mesiac. Ukáž ju. Dobre. A však ak to funguje? Tak toto je, čo väčšinou majú prasknuté všetky M52 a potom idú na piču. No a teraz už môžeme vyťahnuť airbox, už by mali ísť. Tak. No, teraz si musíme dať dole remeň.
Co ty ideš ako Herkules dneska? Pustí dole remeň, no. No. Poď. Počkej. Tak, remeň máme dole a asi sa zbavíme rovno aj toho šrobu. Prosím, nech ten šrob ide dole. No, dali sme dole kladku a tu je problém so šrobikom. Ten sme chceli vymeniť, lebo je dosť dojebaný a nechcem riskovať, že sa to tam strhne a už to nedám dole. No, ďalej dáme dole túto kladku, because nám zavadzá k alternátoru. Lebo autík musí dole, keď chceme ten oil filter housing meniť. Asi by som mal prestať dávať Loctite na takéto veci. Aj tu je Loctite do piči. Power tools, thank you for power tools, God, thank you. No dobre, čo nám ďalej zavadzá? Toto dáme tu. Nevyleje sa, keď to takto zohne. Snáď nie. Dobre, what's next? Autík. Tak. Autík je už tuto všade povoňovaný, tuto je ešte taká hadička, neviem na čo. Inak neskutočné, ak sa na tomto dá ten autík vymeniť, že na počkanie. No a autík má ešte tuto dole šrob. Dva, nie? Tento A tu je dole. A to bude taký istý veľký asi ako henta kokotina. To bude tá 16 sa mi zdá. Tu je jeden šrobík a tu... Jaj, tam už nie je, dobré. Autík je vonku. Ty, čo to pozeráte ešte v tejto minúte, tak mi odkážte do komentárov, aby som používal túly, dobre? Fú, kamo, ale hento, čo som si prdol, tak ja cítim, že asi mi hovno vybehlo. Teraz túto kokotinu, lebo chceme, aby nám čo najviac oleja odišlo preč. Stadiaľ. Neviem, koľkatka bude, kamoško. Venus? No a teraz, tu by mali byť nejaké šroby, čo držia tento housing, ale zabudol som, že ktoré. A ešte musíme dať toto dole. Chcem si jebnúť ruku. Tu je ešte jeden, tento, nie? Aj to je Torx. Môže byť. No, tak ešte ten. A teraz už keď konečne toto všetko máme dole, tak si musím zistiť, že ktoré šroby mám teraz uvoľniť, lebo to už si nepamätám. Vrátime sa po malej reklamnej prestávke. Potrebuješ olej? Likvie molí, Potrebuješ čistič? likvie molí, Potrebuješ opraviť vzťah? S tým ti nepomôžem, ale určite kupuj. likvie molí. Oh, it's all for the jama! It's all for the jama! Jama moja! Jamička! No a kúknite sa, ventilček je zlý. Olej No, je... ukážem ten ventil. Roztrieskaný, alebo čo? Vidíš, on si tam vlastne zvykne vyriť túto dve časti a potom nefunguje. A tiekol mi aj oil filter housing, ako teraz pozerám. Daj ľuďom hádanku, že na čo je ten čierny kanister. Dámy a páni, máme tu takýto čierny kanister a niekto, kto to uhádne, tak dostane odo mňa nejakú odmenu. My mu niečo vybereme a pošleme mu random vec domov, ktorú tu v garáži nájdeme, dobre? Vyčistené máme. Ako tak, vyčistené to je. A teraz sa ideme venovať tomuto pánovi. Vyťahneme von, aby sme žiadne ryhy hlavne neurobili. Mnohí ľudia mali problém vytiahnuť tento samotný ventilček, hej? Ja vám teraz ukážem ako. Toto bolo napísané aj v návode vo ventile, ktorý sme objednali. Von. Úplne von. No, musíš to zopakovať ešte raz. Máme tu touhúk a to bolo napísané na návode, že vlastne touhúk do tohto presne pasne, tak, že ho tam, mali by sme ho tam našroubovať. Toč to. Asi do obidvoch stradov. Teraz ja trochu povyťahujem. Svet k normálnej rýchlosti robiť. A pomaličky nám ide von a už je vonku. Nic sme sa nepoškodili. Vyzerá to, že trošku sme poťukali steny, ale to nevadí. Tak, teraz očistíme ten oil filter housing a hneď sa vrátime naspäť. Oil filter housing sme si vyčistili. Máme teda takýto ventil aftermarketový od DV Schmied z Nemecka objednaný. Link dáme do popisu a našli sme aj jednu takú službu, ktorá vám to donesie aj na Slovensku, lebo oni posielajú len do Nemecka, Británie a ešte neviem kam, ešte do jednej krajiny. Ku nám to neposielajú, ale my sme to vyriešili, že aby to k nám došlo poštovné cca 20 €. On má už kovový vlastne, ten pin vnútri.
Je to taký lepší dizajn, celý vyfrézovaný a je aj rozoberateľný, rozoberať ho teraz už nebudem. A v jednoduchosti musíme to tam dať takto. Takto ako vidíte oproti oil filter housingu, nech na bokoch sú vlastne tie otvory. Ukáž, prirovnaj to tam, daj to bližšie. No, takto. Nesmieme ho tam búchať nič, len ho tam položíme. Doslova a do písmena. Tak, už je tam. No a tam tak ľahko spadol dovnútra. Dal si originál, tesnenie. Originálne tesnenie. Frajer. Skús aj toto roztrhnúť, či je dobré. No určite. Ešte by som tam mal tú vanoslajnu namontovať. Máme novú vanoslajnu. Koľko stála? 30 €. Nie je originála. Není originál. A tu máme nové tesnenia. Teraz zase druhý Tomáš nemá peniaze, vidíte? Tesnenie na vrch. Dáme ho cez toto. A druhé tesnenie na spodok. Zatiaľ ho nedotiahneme. A už tam môžeme konečne dať ten oil filter housing. Tešíš sa? Oh ja. Keďže toto je oil filter housing a má len že 22 N na tých šroboch, tak ho nechcem tam dávať s tým impactom. No aká paráda. Takže šrobeky tam máme. Assembly, quick assembly, rýchlo. Dúfam, že to dočiahne. Tak stačí mu úplne. Tak, toto už všetko máme namontované. No, dávame naspäť pumpu na... Čo to je? Posilňovaciu. Podoťahujeme ich potom všetky spolu naraz. Teraz dáme tento maličký zadný, čo tam bol. A my pokračujeme ďalej. Máme tam šrobiky všetky. Teraz pôjde toto naspäť. Toto by sme sa chápali. Na pinák. It needs an alternator. Tak. No, tam musíme konsolidovať, aj my, nie len štát, a my musíme konsolidovať s pamäťou, takže to budeme musieť strihnúť, kým náhodíme tieto ostatné veci asi, lebo mi ukazuje, že 11 minút a to úplne neviem, či zvládneme, lebo je tu robotek na kostole. Takto sme postúpili, remeň je nahodený, alternátor je na mieste, zapojený, pumpa je však tiež, to som asi ukazoval. Ideme teraz tento vrchný airbox, túto celú onú časť doskladať a čo, a potom ideme na túto. Potom predok, áno. Na tento obal. Tak, však vidíme sa, keď dáme airbox. No, čo ideme robiť? Montujeme plastík nový, rozpadnutý, tam už nepôjde naspäť a je to také triky trošku, takže uvidíme, to dáme spraviť. Takže takto napcháme vrtulku. Hlavne neoškodiť radiátor. Teraz ideme trochu s plastom dole, ale vrtulku čím skorej upevniť, aby nám nebúchala o radiátor. A už ju tam máme, teraz si ju necháme takto, to doriešime potom. No a teraz je taký menší problém, že túto tá hadička je veľmi vnútri a my ju potrebujeme pripojiť na túto nádobku. S tým je veľké trápenie. Máš 13 minút na to, aby si vysvetlil, čo sa stalo. Montovali sme túto plastovú kokotinu a tu je takýto nipple, čo sa zasúva z hora do radiátora. Ako vidíte, je tam trošku zasilikonovaný. No stala sa taká udalosť, že som kokotsky ten nipple vyberal a odlomil som mu hlavičku. Takže sme tam obchali tyčku medenú a zatlačili sme to dnuka zohriaté a zasilikonovali. Samozrejme, robil som cirkus okolo. Silikón. To bola posledná možnosť dať silikón, lebo sú sviatky. A nikade by som nezohnal. Mohol by som akurát tak celý radiátor objednať a musím to dať kde z Ameriky či z Kerry objednať. Takže zatiaľ snáď mesiac vydrží. No lebo sme zistili, že tento nipple, čo ide z radiátora, tak sa vlastne nevyrába a dá sa zohnať možno tak z eBayu a také nejaké proste iné stránky, kde doručenie už je proste nereálne tento rok, keďže je teraz kus pred Vianocami, takže absolútne celá logistika stojí na svete. Takže už sme dali nový aj plastový kryt, ktorý nám bohvie ako nesedí od Trakteku, ale lepšie ako henta dolámaná vec. A to je dobré, vyriešil si únik oleja a vytvoril si únik chladiacej. Vyriešil som jeden z únikov oleja, ešte ich je veľmi veľa.
Čaute, je tu ďalší deň, studený štart. Ideme oskúšať teda, či nám ten ventil, ktorý sme vymenili, funguje. Takže počítajte so mnou. Raz. No, ja si myslím, že je to aj pod sekundu, takže celkom fajn. Vyzerá to tak, že nám to pomohlo. Lebo predtým to bolo tak, že bolo 2 sekundy väčšinou na studenom štarte, alebo 2 až 3. A teraz pekne do sekundy zmizlo, však Tomáš tam určite hodí aj časovač. Takže výmena bola úspešná, motor dostane hneď olej, takže parádička.